V dnešných Bánovciach nám zostalo už len niekoľko symbolov z dávnych čias. Jedným z nich je aj táto takmer storočná lípa. A práve jej ďalšia existencia je dnes ohrozená. Nielen obyvatelia žijúci v tejto oblasti, ale aj odborníci sa obávajú, že by mohla byť nebezpečná pre toto okolie. Lípa rastie na mieste, kde sa nachádza nielen križovatka ulic, ale predovšetkým autobusová zastávka a tu sa neustále zdržiavajú ľudia. Táto lípa je, dá sa povedať, v havarijnom stave, nakoľko je tam veľké riziko statického zlyhania stromu. Strom, ktorý má úctyhodných 20 metrov a obvod kmeňa 251 cm, tak čaká na svoj ortiel, ktorý nad ním vyriekol odbor životného prostredia. Danou problematikou sa zaberala taktiež Komisia pre životné prostredie, ktorá teda jednoznačne doporučuje úplnú sanáciu daného stromu. Mnohí obyvatelia vrátane primátora mesta sa však s touto myšlienkou nevedia stotožniť. Nie som moc tejto myšlienke naklonený, no v srdce mi krváca. Len žiaľ pod tlakom jednak aj odborníkov, ktorí tvrdia, že proste jej zdravotný stav už nevyhovuje a hrozí, že by mohla padnúť a spôsobiť nejaké škody, prípadne teda aj nech Boh chráň újmu na živote. Veľmi zvažujeme, aký krok učiniť a čo teda urobiť s tým, že či vypíliť, alebo či je ešte možnosť, ako ho zachrániť. Tí obyvatelia, ktorí však žijú v tesnej blízkosti, sa obávajú, že je ohrozená ich bezpečnosť. Už niekoľko mesiacov sledujem situáciu okolo tohto vzácneho stromu. Občania rozprávajú na tému lípa, že je potrebné tento strom zachovať. Ja som sa s týmto názorom stotožňovala až do chvíle, kým som sa neoboznámila so skutočným, môžem povedať, zdravotným stavom tohto stromu. Som presvedčená o tom, že pokiaľ dôjde k likvidácii nejakého stromu, je potrebné vysadiť nové stromy, ktoré nahradia tento strom. Ako nám však potvrdil aj Marian Burza z odboru služieb mestu, daný strom sa nachádza na súkromnom pozemku, čo tiež komplikuje situáciu. Celá problematika by mala byť otvorená aj na najbližšom mestskom zastupiteľstve, kde zrejme padne aj konečné rozhodnutie o jej ďalšom osude. Nikto si už presne nepamätá, kto túto starú lipu vysadil a či to bolo na súkromnom alebo mestskom pozemku. Faktom ale zostáva, že mesto bude musieť tento problém čo najrýchlejšie vyriešiť, aby sa táto oblasť stala opäť bezpečnou.